OK, čaute ľudia, ja si dám toto. OK, čaute. Dneska vám ukážem moje skills na DJ. Nie som tam dobrý, stiahol som to ráno, že včera. A proste mám jedno slúchadko, ktoré som našiel, hej, ho tu. A proste si to pustím na plné pecky, dám tam toto EQ bas a dám toto a to proste húka a je to fakt dobré, keby som bol na koncerte. Takže vybral som si pesničku od skupiny Nerieš a volá sa Len, takže ideme na to. Ok, pripravujeme si už EQ, pretože to bude potrebovať si zapínať. Ja chcel som len pocítiť každý deň, nečakať na víkend, pokým sa bavíme. Ja chcel som len dožiť a zároveň nemysleť na love, vystúpať k oblohe. Jak vraví môj otec, keď nevieš jak ďalej, skús sa vrátiť naspäť na začiatok. Tak ja si pravím OK, vzal som to za svoje, odtedy to robím takto každý rok. Ale vážne, nerobím si srandu, že hľadám motiváciu, keď poviem, že možno píšem svoj posledný album. Ale kto vie, chcel som iba bordel, nech opakujú po mne, presne na môj podnet. A potom som sa dospel, že som emocionálne zničený, všetkými nenávidený, lebo som sa nechcel nimi zbytočne držať pri zemi. Tak som ich vyťazil, lebo boli opravní, jak hypery, duše nosné jak pikery. Dajte mi pokoj. Chcel som im hovoriť len pravdu. Ja chcel som len pocítiť každý deň, nečakať na víkend, pokým sa bavíme. Ja chcel som len dožiť a zároveň nemysleť na love, vystúpať k oblohe. Ja chcel som len pocítiť každý deň, nečakať na víkend, pokým sa bavíme. Ja chcel som len dožiť a zároveň nemysleť na love, vystúpať k oblohe. Chcel som len spomaliť čas, sa hovorí, že pomaly ďalej zájdeš, no ale není to tak. Hodiny sa sypú, gravitácia ťahá piesok zemi a ty nespravíš s tým nič už. Chcel som len milión na účte mať, nedržať na úzde sa v 30 do dôchodku a postupne sa upratať k rodine na úspech jebať, no tá hudba je tak silná a stále mám čo povedať. Chcel som mať len rodičov po kotle, žijú naspäť spolu v dome, tým pádom som v pohode. Chcel som dať ľuďom album, v tom momente ako sme si Nerieš dali pauzu, vyplnil by som čas seba, zatiaľ nechám prázdnu. Všetko je tak ako má byť, splnila sa väčšina z toho čo som si prial. No s tým som do budúcna úplne že fajn, tak keď mi niečo bude chýbať, doplní to tam, pripíšem na zoznam. Chcel som len to cítiť každý deň, nečakať na víkend, pokým sa bavíme. Ja chcel som len to žiť a zároveň nemysleť na love, vystúpať k oblohe. Ja chcel som len to cítiť každý deň, nečakať na víkend, pokým sa bavíme. Ja chcel som len to žiť a zároveň nemysleť na love, vystúpať k oblohe. OK, čo hovoríte na moje skills? Že včera som sa to naučil. Viem tu robiť takéto srandy, že počkajte. Toto viem do dole. Aj to budem takto utlmené ako keby. To si viem dať úplne hore. To je potom divné extrémne. A aby ste pochopili, ja neviem, či to vás bude tak počuť, ale proste ja tieto žlté slúchatka zapínam kvôli tomu. Neviem, či to i tak máte tiež, ale proste ja, keď zapnem tieto žlté slúchatka a proste, že ide nejaká pesnička, hej, a potom, že drop, tak ja si pripravím slúchatka, dám bas na proste plné pecky, hej, a počúvajte. Cítiť každý deň, nečakať na víkend. Proste to riadne basuje, keby proste nejaké reprávky som mala, že za 1000 eur, hej, takže. Tak, potom sa viem ešte pohrať s hlasom nejak takto. Pokým sa bavíme, ja chcel som len dožiť a zároveň nemysleť na love, vystúpať k oblohe. Tak to je normálne, vyskúšame echo.
Jak praví môj otec, keď nevieš jak ďalej, skús sa vrátiť naspäť na začiatok. Tak ja si pravím OK, vzal som to za svoje, odtedy to robím takto každý rok. Ale vážne. Môžem urobiť samostatné video, ako som sa to naučil, takže s vami učím a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus!